Po minulotýžňovom úspešnom víkende sa popradskí hokejisti chceli udržať na víťaznej vlne aj v ďalšom kole najvyššej hokejovej súťaže. Výhry proti Žiline i Košiciam mohli zverenci Romana Stantiena potvrdiť v piatok doma. Do cesty sa im postavil ambiciózny Zvolen. V šiestom kole Tipsport ligy to bol v piatok pod Tatrami súboj dvoch susedov v tabuľke. Siedmy Poprad dýchal šiestemu Zvolenu na chrbát so stratou jediného bodu. Už v 5. minúte bol blízko k prvému gólu Lukáš Pavkovček, ktorý cloniac brankárovi tečoval puk, ale iba do žrde. Po nahodenom puku od modrej v 7. minúte však udreli Zvolenčania. Pri pravej žrdi dorážal Patrik Lušňák a bolo 0-1. Popradu sa podarilo vyrovnať hneď v úvode druhej tretiny, keď v 22. minúte nahadzoval od modrej Marcel Petrán a úspešným tečom sa prezentoval Dávid Bondra. Hostia hrali presilovku v 29. minúte. Z pravej strany vypálil Drgoň a ďalším gólovým tečom sa podarilo tentokrát Milanovi Kytnárovi upraviť na 1-2. Po rýchlom brejku Svitanu s Kojšom v 33. minúte ostali Kamzíci v tlaku a vyplatilo sa. Pri pravej žrdi operoval Samuel Mlinarovič a dokázal vyrovnať na 2-2. Aj napriek vyrovnanému stavu sa v poslednej tretine hral oboj strane otvorený hokej. Góly sme však nevideli a tak nasledovalo predĺženie. V ňom spálil tutovku obranca Jona Erving, ktorý sa dostal do úniku, ale napokon nenamieril presne. O zápase museli rozhodnúť samostatné nájazdy. V nich strelou pomedzi betóny Tomeka rozhodol o dvoch bodoch pre domácich Dávid Bondra. Poprad zvíťazil 3-2. My sme začali aj hokej, si myslím, až v 3. tretine. Prvé dve môžeme ďakovať brankárovi Tomekovi, že sme neprehávali o nejakých 3-4 góly. A Poprad nás držal v tom zápase tým, že fauloval prvé dve tretiny, aby sme mali presilovky, len tým sme sa dostávali do nejakého tlaku, ináč 5-5 sme hrali strašne komplikovane u nás v tretine a dve tretiny si myslím, že sme neboli pripravení na to, aby sme to dneska vyhrali. Do zápasu sme vstúpili až s veľkým rešpektom a myslím si, že prvých 10 minút bol Zvolen lepší, ale potom sme pridali na obrátka, začali sme viac korčulovať, zlepšili sme pohyb a myslím si, že tá hra sa vyrovnala. Súhlasím s trénerom, čo povedal, že pod tlak nás dostávali len pri našich oslabeniach, ale nejaké také väčšie prečíslenie tam nebolo a my sme kolektívne hrali veľmi dobre, zase kompaktne a tá remíza je asi zaslúžená aj napriek tomu, že ozaj sme tam mali nejaké šance, ale stále sa potýkame s tým, že tá efektivita je tam slabá, i keď nás super v prvých dvoch tretinách prestrieľal. Popračania sa po nedeľnejšom dueli v Detve predstavia doma opäť v utorok 2. októbra, keď o 17. privítajú maďarského nováčika z Miškovca.